Jsou data poklad nebo peklo? Podcast, který inspiruje, který radí a který prostě musíte poslouchat, pokud to s digitalizací myslíte vážně, přináší Adastra. V Evropě by podle toho, co má v popisu profilu na LinkedInu, měli být nejrychleji rostoucím dopravcem pro poslední míli s doručením ten samý den. Logistika poslední míle podle něj musí být efektivní, elastická a ekologická. Hostem ve studiu je Peter Menky, Chief Commercial Officer skupiny Dodo. Dobrý den. Príjemný dobrý deň. Podle kterého parametru jste nejrychleji rostoucím dopravcem? Podľa rastu revenue za posledné roky z všetkých spoločností, ktoré robia logistiku poslednej míle v Európe a majú podobný biznis model ako my. Jak se vám v poslední době daří reagovat na rostoucí ceny pohonných hmot a v podstatě na tlaky na trhu práce? Reakcia je asi tak ako v ostatných segmentoch rast cien a podmienky trhu, či už v cenách aut alebo pohonných hmot, sme samozrejme museli preniesť na našich klientov. V konečnom dôsledku sa to vždycky prejaví aj u zákazníka. Čo sa týka trhu práce, tak tam si myslím, že je to už ako dlhodobejší problém posledných rokov. Nesúvisí to iba s vojnou na Ukrajine, ale tá situácia, samozrejme, nezamestnanosť je extrémne nízka, alebo jedna z najnižších vôbec v EÚ. Takže to bol problém už dlhodobejšie. Když jsem se bavila s Ondrou Krátkým z Liftága, tak on říkal, že kurýrů není nedostatek, ale že jsou jenom špatně optimalizovaní. Souhlasil byste s ním, nebo vy to vidíte jinak? To je ťažko povedať. Ja si myslím, že ich nedostatok, ja by som sa prikláňal k názoru, že ich spíš je nedostatek, respektíve, že je tam neustále veľký pohyb medzi odvetviami, pretože bol tu COVID, zrazu spústa ľudí z gastrobiznisu sa stalo, dajme tomu, kuriérmi, pretože ten biznis tam mal problémy, potom sa zase časť z nich vrátila, časť sa nevrátila a vlastne teraz zase ako válka na Ukrajine, príde mi, že stále je veľmi veľa podnetov na tom trhu, ktoré ako reorganizujú a rešaflujú vlastne tie profesie medzi sebou. Takže ono je to podľa mňa ťažké nejak definitívne povedať, že či je nedostatok alebo dostatok, ale každopádne je nedostatok tých kvalitných. Když jste řekl, je nedostatek kvalitních, jak se liší kvalitní a nekvalitní kurýr? Tak liší sa poskytovanou službou zákazníkovi. To znamená, že jednak je už vytrénovaný na dané ruty, vlastne má včasné dojazdy, správa sa k zákazníkovi tak, ako by sa správať mal a v podstate komplexne tú službu, ktorú má poskytovať, tak poskytuje rýchlo, efektívne a s príjemným úsmevom na tvári. Takže asi tak. Logistika poslední míle je v podstatě náročná na optimalizaci, je náročná na ten engine, který to celý zatím řídí. A my, když jsme spolu mluvili před natáčením, tak jste říkal, že ideálem je 100% utilizace aut i kurýrů. V té asi nejenom poslední míli, ale v logistice obecně. Co je teď pro Dodo vlastně největším oříškem, když se podíváme na to z toho technologického pohledu? Tak z technologického pohľadu určite je to sklbiť a skombinovať všetky tie parametre, alebo tie premenné, ktorých je stovky. Z týchto parametrov vďaka nejakému výpočetnému výkonu vždy dať tú optimálnu variantu. Či už je to optimálna trasa, alebo je to optimálne nejaké prelínanie smien tých řidičů, kapacít a tej ruty. Takže tieto všetky veci vyžadujú veľmi ako sofistikovaný software, ktorý proste berie ohľad na stav dopravy, na počasie, na nejaké parametre dojazdov, ďalšie veci. A ako z tých víziev asi myslím si, že najväčšie je určite predikcia budúcnosti. Takže vlastne predikcia budúcej poptávky, to, kde vznikne objednávka, na akej adrese v danom meste a kde optimálne by sa v tej chvíli malo nachádzať nejaké vaše voľné, neutilizované vozidlo. Takisto je určite výzva
dynamický routing, čo vlastne znamená, že tú trasu neuzavrete, dajme tomu pol hodinu predtým, než vám ten kuriér vyjde s autom do terénu, ale dokážete počas jeho jazdy mu ešte, dajme tomu, dohodiť do tej ruty. Nabírat další zásilky, které se objeví po cestě. Presne tak. A samozrejme tým zvyšujete neustále ako produktivitu, pretože je to v úvodzovkách po ceste, takže on nemusí nejak zásadne meniť ten časový plán. A keď to dokážete robiť vlastne v zónovej logistike, to znamená, že dokážete kombinovať zásielky od rôznych klientov a prepravujete ich proste len na základe nejakých zón, tak vlastne to je asi tá ultimátna hra. Plus ešte vlastne keď máte veľa segmentov, pretože každý segment má iné píky, tak to je taká tá ultimátna hra, o ktorú vlastne my hráme, aby sme dokázali čo najviac zladiť tieto všetky faktory a vďaka tomu maximálně utilizovat vozidla a kuriérov. Vy jste teď během té své odpovědi představil spoustu pojmů. Co je třeba zónová doprava? Tak zónová logistika je v podstate zamyslenie sa nad doručovaním poslednej míle tak, že nededikujete nejaké vozidlá konkrétnemu klientovi, ale dedikujete ich na konkrétnu zónu. A tá zóna môže mať, tých zón môžete mať X, je to ako rôzne veľkosti tých zón už podľa hustoty objednávok. A vlastne v tej zóne doručujete, dajme tomu jedným vozidlom 6 klientov a neriešite úplne, že či má 3 objednávky od jedného a 5 od druhého, alebo proste je tam rôzna kombinácia a skrátka je výhodné mať to takto nastavené, pretože vy v tej zóne máte presne týchto klientov. A když jste zmínil ten optimalizační engine, který zatím je, a výpočetní výkon, tak ten limit v tuto chvíli je kde, že ještě ty algoritmy nejsou schopní tak dobře predikovat, co se bude dít a na základě vlastně toho třeba dělat ten dynamický routing, anebo je to o tom, že v podstatě vám, předpokládám, že to všechno běží v cloudu, to znamená, že vám nedostačují v podstatě ty jako objednané služby. Je to z hľadiska ako technologického, je to o tom, že my jak dynamický routing, tak vlastne zónovú logistiku robíme už, ale otázka vždycky je veľkosť tej zóny, v ktorej to dokážete robiť. Pretože to je o nejakej kapacite informácií a počtu, že je rozdiel, či takto spravujete zónu o 1000 objednávkach denne alebo zónu o 10 000 objednávkach denne. A vlastne je to akoby o výpočetnom výkone v tom zmysle, že máte 400 premenných, do toho máte 10 000 objednávok a teraz všetky tie kombinácie, aby to vlastne ten systém spočítal, že čo z toho je optimálne a máte na to strašne krátky časový úsek. Pretože v podstate ako ten systém sa ako musí rozhodnúť, teda jak tie ruty pridelí, respektíve keď ich už pridelí, tak aby ich prepočítal, tak to sú častokrát ako desatiny sekundy alebo potom jednotky sekúnd, kedy sa proste ten systém musí rozhodnúť. To znamená, že ten systém té nějakého machine learningu nebo možná umělé inteligence zatím v podstatě musí být v podstatě brutální. Je to určite dosť robustné a preto si myslím, že aj v našom segmente ako tej dopravy poslednej míle z hľadiska technologických firiem je v zásade ako veľmi málo firiem. Takisto aj na európskej úrovni, pretože to je strašne komplexný problém. A tá modularita systémov, pretože to je ako, dáme tomu ten náš systém Gaia, ako jeden systém, ale on má vlastne viacero tých modulov a každý ten modul rieši ako keby inú časť toho problému. A všetko to vlastne do seba musí zapadnúť a vo finále musí z toho byť sprocesovaný nejaký optimálny výsledok. Takže z tohoto hľadiska je to ako veľmi komplexný problém a preto logicky nie je až toľko firiem, ktoré ho chcú riešiť. Takže to, co odlišuje dopravce poslední míle mezi sebou, tak je právě ta robustnost a
přesnost nebo možná schopnost toho optimalizačního engineu to správně a rychle počítat? Určite je to tá technológia sama o sebe, jednak samozrejme ten, kto má tú technológiu, tak dokáže byť efektívnejší, rýchlejší, presnejší a na rozdiel od tradičných ako dopravcov, že my sme ako skôr technologická firma, ale aj medzi tými technologickými firmami je ešte zase rozdiel napríklad v tom, aký majú biznis model. Nie každý má, dajme tomu, ten model, že je capex free, že nemá žiadne crossdocky, že skutočne robí len end-to-end logistiku. Niekto to kombinuje, niekto využíva dopravné prostriedky typu ako taxíky. Takže je to ako rozdielne aj v tých konceptoch, nielen v leveli tej technologie. A když jste říkal, že ideálem je 100% utilizace aut i kurýrů, jaké číslo je podle vás ale reálně dosažitelné? A kde jste třeba teďka vy s Dodem? A kam byste se chtěli dostat? To je strašne ako ťažké povedať, ale ono u tých klientov to dajme tomu vystihuje asi nejaká metrika, ako je napríklad idle time, že vlastne jak moc, jednak to vystihuje to, jak veľa času tí kuriéri ako nemajú prácu a pritom sú ako na zmene. A potom druhá metrika je naozaj samotná utilizácia tých vozidel. To znamená, že keď vozidlo môžete maximálne vyťažiť čiste teoreticky 24 hodín, prakticky väčšinou 12 hodín, pokiaľ nie sú nejaké ako nočné rozvozy ešte, tak v podstate maximálna utilizácia toho vozidla je 12 hodín denne. A keby ste každé vozidlo mala utilizované 12 hodín denne a v podstate žiadne nemáte menej, tak v zásade už akoby ste... Na 50%. No ako na 50%, ale ako na tom optimu, pretože asi neexistuje možno akoby prakticky šanca, že tých zvyšných 12 hodín hodov utilizujete na niečom inom. Každé z nich. Takže za Doby ideálním cílem byl jaký stav? Jako myslíte číslo, alebo jako stav, jako popísat ten stav? Číslo. To jako my nemáme to určené ako číslo. My to máme určené tak, že v podstate je nejaký jako svätý grál 100% utilizace a cieľ je vlastně přiblížit se k tomu čo najviac. Také jste zmínil, že limit není jenom na straně Doda nebo výpočetního výkonu, ale je v podstatě i na straně vašich B2B zákazníků, třeba e-shopů, v podstatě v tom, jak oni sami přistupují k té možnosti same day delivery. Co vás tedy teďka ve spolupráci s nimi limituje konkrétně? Častokrát je to stav ich e-commerce a bude to, že napríklad ten e-shop ani nemajú, a to sú ako veľké brandy, ktoré, dajme tomu, boli zvyknuté robiť čiste retailový biznis. To si myslím, že sa pomerne v covide dosť zásadne zmenilo, ale stále sú aj takí hráči. A hlavne asi možno v segmente potravín online, že dajme tomu nemajú ten e-shop a pritom sú ako obrovský retailer. A potom takisto ďalší problém, na ktorý vlastne sa naráža, je už keď ten e-commerce majú, tak nie sú schopní, dajme tomu, určiť jednak ako doručovať z predajní alebo určiť nejakú zásobu na predajniach, prípadne na centrálnom sklade, tak, aby celý ten ich systém vlastne dokázal si vlastne akoby komunikačne niekde na backende toto vyriešiť a v podstate nám dať už len informáciu, áno, z tejto predajne vyzdvihni zásielku, je tam taká objednávka. A dovez si tam. A presne tak, a dovez ju niekde. Častokrát sú to drobnosti, že niektoré e-shopy, ktoré aj mali click and collect, tak nedokázali napríklad v prvom kroku odfiltrovať, odkiaľ ten zákazník je a či vôbec má zmysel akoby mu tú službu ponúkať. A robili to až vlastne v kroku pri platbe, kedy to určite nie je to, čo chcete, pretože nechcete zákazníkovi ponúknuť všetky služby a v poslednom kroku mu povedať, že toto si vybral, tak nejde. Toto vlastne ako nejde. Jo, takhle rýchle to bohužiaľ nedostanete. Takže tých problémov je celá rada, ale sú to takéto typy menších či väčších problémov, ktoré potom vyžadujú vlastne prácu na strane zákazníka a tým pádom aj keď by tú službu chceli,
tak ju nedokážu jako efektivně, dajme tomu v dnešní době implementovat. Vy se snažíte jako Dodo těm zákazníkům s tím pomoct, nebo to necháváte čistě na nich a jejich IT schopnostech nebo vývojářských schopnostech? My sa určite snažíme pomôcť, pokiaľ ten zákazník má záujem ten problém riešiť, tak vieme, ako není to náš biznis, ale vieme ako mu buď doporučiť nejaké riešenie, alebo ho nejakým spôsobom navigovať, ako je možné to vyriešiť a prípadne s kým. Ale vždycky záleží hlavne o tom, jak moc veľká priorita toho zákazníka je, pretože niektorí zákazníci majú, alebo veľa z nich má proste spustu projektov a vždycky je to podľa situácie otázka priorit, či sa zameriavajú na to poskytnúť zákazníkovi nejakú skvelú službu s pridanou hodnotou, alebo skôr potrebujú riešiť nejaké urgentné problémy, ktoré, dajme tomu, ich stoja nejaké dodatočné náklady a bohužiaľ na to v úvodzovkách nedávajú tomu tu prioritu. Jasně, prostě někde jim ten biznes padá mnohem víc, než to, že nemají same day delivery. Presne tak. My jsme spolu narazili i na téma sdílení přepravních kapacit, když jsme právě spolu mluvili před natáčením. Jak se Dodo v podstatě staví k tomuto konceptu, že jste schopní využívat přepravní kapacity přesně taxíků nebo jiných volných aut a řidičů? Tak ja by som to asi rozdelil jako na to, že vôbec využívať kapacity nejakých aut, ktoré sú v teréne. Vieme, že to už sa deje, že vlastne ako toto riešenie využíva napríklad Liftago. Čo sa týka tej druhej časti, nejaké zdieľanie kapacít, obecne, že vytvorím nejaký ako marketplace, tak z našeho pohľadu si myslím, že je to tak ako komplexný problém, ktorý obsahuje toľko premenných a vlastne rizík, že v podstate my keď sme sa zaoberali touto myšlienkou, akože sa Dodo určite s tou myšlienkou zaoberalo, tak my proste veríme v iný biznis model. A to jaký? To je v podstate ten, že my si myslíme, že my dokážeme vytvoriť tie prepravné kapacity u nás a vlastne, že tým, že sa cez API napojíme na každého klienta, ktorý o to ako keby má záujem, tak nepotrebujeme svoju platformu. Nepotrebujeme akoby združovať na nejakej našej platforme v podstate nejaké voľné kapacity rôznych prepravcov, ale na základe toho, že ten náš biznis model aj počíta s nejakým franchisingom, čo dáva zase možnosť škálovať ten náš biznis relatívne rýchlo do zahraničia, tak na základe toho si myslíme, že dokážeme rásť tak rýchlo, že dokážeme vytvoriť my vďaka tomu napojeniu na klientov v podstate ten finálny produkt. Já si umím dobře představit franchising v gastru, umím si představit franchising ve smyslu, když otevřete obchod pod stejnou značkou. Jak ale může fungovat franchising v případě dopravy poslední míle? V prípade dopravy poslednej míle ten franchising funguje, alebo u nás funguje tak, že ten franchisant, tak ako v klasickej franšíze, platí nejaký licenčný poplatok a vďaka tomu môže využívať našu technológiu, môže byť vlastne pripojený na náš systém služieb a náš support. A čo je trošku iné ako v bežnej franšíze, je to, že on má zo strany Doda v podstate garantovaných klientov. Že on si ako nezháňa bežne sám nejaké zakázky, ale vlastne tých klientov alebo nejakú konkrétnu zónu mu zveruje vlastne Dodo. Ale on vám dodá auta a kurýry, teda řidiče v podstatě. Ohľadne vozidiel tam
určite časť z nich vlastne dodáva aj tie autá a u časti z nich vlastne tie autá sú ako keby od nás, ale v zásade ten finálny franchízový model je určite o tom, že je to celé pod franchízantom a on vlastne zodpovedá akoby za presne tak, jak ste popísala, za autá, kuriérov a celé operations, ktoré je vlastne na jeho strane, ale jen beží na našom softwari a podľa našich jako štandardov. Jasně, takže on dodá jakoby ten hardware a lidské kapacity, hardware ve smyslu aut a celý ten engine a to, aby to byl schopen provozovat efektivně, mu dodá Dodo. Áno, presne tak. Když už jsme narazili na městskou logistiku nebo interměstskou logistiku, tak hodně se řeší téma emisí, řeší se téma toho, jak to město je v podstatě vytížené nebo možná v některých píkách přetížené kurýrními auty. Jak vy vidíte budoucnost této konkrétní otázky, co se týká právě řešení té městské dopravy? To je dosť ťažká otázka, ktorá podľa mňa nie je úplne vyriešená. Keď porovnáme tie alternatívy, ktoré existujú, tak samozrejme legislatívne v EÚ ide do popredia elektromobilita, ktorá už má jasné nejaké parametre toho, kedy ktoré automobilky chcú prestať vyrábať dízlové alebo benzínové autá a nejaké ciele pre konkrétne roky, kedy má byť nejakou formou plne nejak funkčná infraštruktúra a podobne. Alebo respektíve z môjho pohľadu, ja sa na to dívam tak, že keď sa aj bavím s tými konkrétnymi automobilkami, tak dnes je veľmi ťažké povedať a myslím si, že to podľa informácií, ktoré mám, nikto nevie, aká je vlastne emisná stopa konkrétneho typu pohonu od vyrobenia prvého dielu, ktorý sa vyrobí na to dané auto, až po recykláciu. Pretože... Celého toho auta. Presne tak. Pretože vlastne dnes podľa tých automobiliek neexistujú v tom výrobnom procese pre tých rôznych producentov ako tretích, štvrtých, piatých strán, ktoré dodávajú jednotlivé komponenty, tak neexistujú také štandardy, aby ste to celé mohla ako spočítať ako Apple to Apple a povedať, áno, výroba proste dielov pre elektromobil až po produkciu, výrobu batérie a tak ďalej, až po samotné používanie priemerného veku toho auta v doprave až po samotnú recykláciu je proste emisná stopa X a naproti tomu typické proste dízlové auto je Y a dajme tomu vodík je Z. Takže toto ako obmedzuje určenie toho, že čo vlastne je najviac ako ekologické a existuje projekt v podstate celosvetový, ktorý toto rieši a ty automobilky to chcú ultimátně vyriešiť. On by tomu asi částečně měl pomoct i ESG reporting, že začneme v podstatě dosledovávat i přesně dodavatelů pátých stran. Nicméně jednu dobu se spekulovalo o tom, že to město je v určitých píkách přetížené. Jasně je to asi na straně vaší v otázkách optimalizace, jak vyslat co nejméně aut s co nejvíc zbožím. Pokud se ale přece jenom podíváme na ty alternativní způsoby přepravy, tak co se teďka v tuto chvíli Dodo snaží v tomto smyslu dělat? Nebo jak upravovat tu přepravu? No, z hľadiska alternatívnej mobility sme testovali samozrejme rôzne dopravné prostriedky na nasadenie pre konkrétnu zónu a ich produkciu emisí, ich nákladovosť, ich vlastne efektivitu. A na základe toho vieme dnes, ktorý typ vlastne nejakého alternatívneho vozidla alebo nejakého akoby alternatívneho pohonu má aké parametre. To je ako jedna časť. Ale druhá časť je vlastne do akej zóny, ktoré z nich nasadiť. Pretože to nie je nejako univerzálne, že teraz si poviete, tak najlepší pohon je, alebo najviac ekologické je toto. Bude to všade.
Pretože dajme tomu, elektrobicykle vám neodjazdia dlhé vzdialenosti, pretože sú dlhé prejazdy. Chodec zase má ešte kratšiu ako tú manevrovaciu zónu. A zase pri motocykli už je to oveľa lepšie, plus sa nezasekávate v špičke. S autom je to zase iné. Takže ako tých možností je strašne veľa a vlastne na každú tú zónu je potreba vybrať ten vhodný typ toho prostriedku. No a ešte vlastne sa zamýšľate nad tým, že teda akého prostriedku, že či to má byť teda elektro, alebo testuje sa vodík, kde ja si osobne myslím, že skôr patrím k tým skeptikom voči elektru z hľadiska práve toho, že nie je to celé ako dotrekované a vlastne už smerujeme k elektromobilite, ale nikto ako moc nerieši tú otázku, že kde sa vyprodukuje také množstvo energie, čo sa bude diať s toľkými batériami, keď by sme dnes všetky autá vlastne lusknutím prstu presvičili na elektro, tak ako je to tak to máme přenosovou sústavu. Tak je to nejaký nápor a myslím si, že to súvisí hodne aj napríklad s produkciou zelenej energie, čo je podľa mňa ďaleko väčší problém ako samotná vec, že či to bude elektro alebo vodík. Jaké všechny typy pohonu tedy teď kdo dokombinuje? Keď to zhodnotím za Dodo, tak určite je to CNGčko. Je to klasický nejaký diesel, alebo proste bežné palivo, elektro a je to čiastočne vlastne bez pohonu, keď si vezmete napríklad klasické kolo. Takže sú to asi tieto 4 veci. A určite sme otvorení sledovať, ako sa bude vyvíjať otázka ohľadne vodíkového pohonu. Tam nie je infraštruktúra, takže tam je asi najväčší problém vôbec vyriešiť tú stránku nákladovú stavenia nejakých vodíkových staníc a nabíjanie a pokrytie infraštruktúry. Hodně českých korporací, kteří mají zahraniční vlastníky, tak v podstatě tlačí na snižování uhlíkové stopy s tím, že to po nich chcou matky anebo investoři. Jak jsou na tom investoři Doda? Jak vlastně oni vnímají produkci emisí a přepravu? To úplne nedokážem komentovať nejaké ich oficiálne stanovisko, ale určite jedna z hlavných hodnôt Doda bola skutočne ako bolo dôraz na ekológiu a je pre nás dôležité, aby sme boli vnímaní nielen ako technologická firma, ale obecne ako firma, ktorá sa snaží o tú ekológiu, či už je to tou optimalizáciou, pretože podľa mňa je to jedna zásadná časť toho zníženia tej emisnej stopy, na ktorú sa občas ako zabúda, že to není len o alternatívnej mobilite, ale je to práve o tej efektivite. A určite to patrí medzi naše priority. Říká Peter Menky, Chief Commercial Officer skupiny Dodo. Díky za návštěvu ve studiu, jste přišel a nikdy naslyšenou. Ďakujem pekne. A vy ostatní sledujte podcast Adastra Digital, poslouchejte ho buď na Spotify, na Apple podcastech nebo na Google. A samozřejmě můžete navštívit naše webovky www.adastra.digital. Od mikrofonu se loučí Iva Karhanová.